Prosím vás, zaplatím. A v hotovosti alebo kartou? V hotovosti, ďakujem. Ja ťa pozývam. A minci, ja to zaplatím. Ach, pláca sa kino. A prestaň, tak som chlap. A? Ale takto som to nemyslel. Môžem byť rada, že si ma zobral von? Ale ukludni sa. No, mala by som stáť za sporákom, že? Povedz mi jednu ženu na Slovensku vo vysokej funkcii. Prezidentka? Zarábaš viac ako každý chlap? Prečo by som to mala platiť ja? Ale ja to chcem zaplatiť. Ale prečo? Lebo zarábam viac. Ako môj kolega. Na rovnakej pozícii, s rovnakou praxou. Mietko.